Farnosť Staré Hory pozýva na Mariánsku púť, ktorá sa uskutoční 17. a 18. augusta na Starých horách. Tešiť sa môžete na bohatý duchovný program, ktorý vyvrcholí slávnostnou svetou omšou s banskobystrickým biskupom monsignorom Mariánom Chovancom. Chýbať nebude skupina Klasfolk, ktorá bude sprevádzať nedeľný program a predstaví sa s koncertom po slávnostnej svätej omši. Podrobný program ponúka stránka farnosťstaréhory.sk. Hnutie Svetlo život a kruciáta oslobodenia človeka pozývajú na 14. celoslovenskú púť, ktorá sa uskutoční v sobotu 31. augusta v Kroscienku nad Dunajcom pri hrobe Božieho služobníka otca Františka Blachnického. Podrobný program nájdete na stránke kruciáta.sk. Aj v tomto roku sa v Dudinciach uskutoční Hontfest. V sobotu 24. augusta sa môžete tešiť na vystúpenia Márie Podhradskej, Dominiky Gurbaľovej, kapely s hudbou Vesmírnou či SP. Medzi hostiami bude aj apoštolský nuncius monsignor Nikola Girasoli či Ivka a Pali Dankovci. Podrobnosti nájdete na stránke hontfest.sk. Od 23. do 25. augusta sa na Skalke pri Trenčíne uskutoční stretnutie mladých s názvom Doma na Skalke. Stretnutie je určené pre mladých od 14 do 25 rokov. Pre záujemcov sú pripravené workshopy, hry, diskusie a spoločenstvo mladých. Program vyvrcholí svetou omšou s monsignorom Petrom Beňom, nitrianskym pomocným biskupom. Všetky podrobnosti nájdete na facebookovej stránke Doma na Skalke. Rodinkovo ponúka viacdetným rodinám možnosť prežiť letnú dovolenku v Rodinkove. V ponuke sú 4 až 7-dňové pobyty s polpenziou v Belužských Slatinách. Podrobnosti, termíny, rezervačný formulár a možnosti výletov v okolí nájdete na stránke rodinkovo.sk. Mesto Bardejov a farnosť svätého Egídia v Bardejove pozývajú na 32. organové dni Jozefa Grešáka. Počas letných mesiacov sa v bazílike svätého Egídia v Bardejove predstavia renomovaní slovenskí a zahraniční organisti. Tešiť sa môžete na vystúpenia Bernadety Šuňavskej, Ágoštona Tóku a Mareka Štrbáka. Podrobnosti nájdete na stránke kulturabardejov.sk. Domček blahoslavenej Anny Kolesárovej pozýva na Festival radosti, ktorý sa uskutoční od 15. do 19. augusta v Domčeku vo Vysokej nad Uhom. Témou festivalu je Ukrytý poklad. Tešiť sa môžete na hodnotný program so zaujímavými hostiami. Prihlasovať sa je možné do pondelka 31. júla. Všetky podrobnosti a prihlasovanie nájdete na stránke festival.domček.org. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.